Kapitola 15. Felan, naozaj je toto cesta do Lakrimy? Nervózne sa opýtala Sinka po dlhšom kráčaní. Urobíme si ešte zastávku na jednom mieste, ktoré som videla v diaľke. Je to lúka plná zlatých kvetov. Neviem prečo, ale veľmi ma to k ním ťahá. Neviem, či je to dobrý nápad. Ak sú to zlaté kvety, možno ich tam niekto pestuje a nebude rád, keď tam budeme. Neboj, Sinka, to miesto je na opustenom kopci, nemá tam kto byť. Pozri, zvládla si prísť za mnou do mračných hôr, zvládneš aj toto. Medzi tým bola celá Lakryma hore nohami. Silnejší členovia sa vydali na pátranie po mne a slabší naďalej čakali v tábore na môj návrat. S nimi ostala aj Armora ako ich ochranca. Myslíš, že Felan nás teraz nenávidí? Opýtala sa jej Mimi. To si nemyslím, zlatíčko, len si to s Ivajlom musia vyrozprávať. Ako na povel vybehla z lesa mohutná vlčia postava a za behu sa premenila na Ivajla. Zastavil sa pri Armore a zadýchanie zo seba dostal. Nikde po nej nie je ani stopa. Nemohla sa prepadnúť pod zem. Vrabec sa už vrátil z obhliadky? Áno, ale hovoril, že veľká časť hôr je taká hustá, že nevidí dovnútra. Väčší zmysel to má prejsť peši. Ivajlo si od únavy sadol do trávy a chytil svoju tvár do dlaní. Je to moja chyba. Nahnevane udrel pesťou do zeme. Nemá zo sebou ani zbrane, ani jedlo. Na čo vôbec myslela? Armora a Mimi sa na seba prekvapene pozreli. Ešte nikdy nevideli Ivajla takého rozhorčeného. Pomaly sa k nemu priblížili a z oboch strán ho objali. Ja verím, že sa nájde Ivajlo. Ak si ju nenašiel, nemohla sa už vrátiť naspäť domov do Silpalu? Na to sa zamyslel. Neviem, či pozná cestu. Mohol by som sa tam ísť pozrieť, ale ak prídem za jej babičkou a ona tam nebude, ako jej vysvetlím, kde sa stratila jej vnučka? Skúsim ju pohľadať ja, navrhla Armora. Necítim únavu, zvládnem to prehľadať rýchlejšie. Ty tu ostaň a stráž ostatných. Vezmem si svoj meč a aj jej luk, pre istotu. Naberiem ti aj jedlo pre Felan. Ochotne sa rozbehla Mimi k zásobám. Ivajlo sa otočil k Armore a s očami plných obáv povedal. Dobre, ale dávaj si pozor, Armora. A ak sa nevrátiš do 2 dní, pôjdem ťa hľadať. Hlavne sa upokoj a nepúšťaj z očí Lakrymu. Sľub mi to. Ivajlo, sľub mi to. V poriadku. Sľubujem. Neochotne zo seba vydal. Prosím ťa, ak ju nájdeš, povedz jej, že ma to naozaj mrzí. Na to Armora pritakala, prehodila si jedlo, luk a túlec so šípmi cez seba. Do ľavej ruky uchopila svoj strieborný, nabrúsený meč a rozbehla sa k lesu. Tam sa ešte raz otočila a zamávala Lakryme. Potom sa stratila v temnom lese. Medzi tým sa vrátili zvyšní členovia z márneho pátrania. Armora si zapamätala moju vôňu, odkedy som u nej nocovala, a tak sa nechala viesť hlavne svojimi zmyslami. Boli ostrejšie a vycibrenejšie ako zmysly bežných ľudí. Ale kvôli tomu, že väčšinu času trávila v tábore, ich až tak nevyužívala. Z Ivajla cítila, ako veľmi mu záleží na tom, aby ma opäť našli, a aj preto sa ponúkla na túto výpravu. Čo však nevedel nikto z Lakrymy bolo, že aj ona má svoj dôvod opäť ma nájsť. Koniec 15. kapitoly.